Výstava s názvom 3 v 1 ponúka návštevníkom modrotlač od Lucie do Valovej, keramiku od Veroniky Sarvašovej a šperky od Magdalény Jančurovej. Sme sa spojili 3 remeselničky. Za prvé je to vlastne prvá výstava, na ktorej som sa rozhodla vystavovať šperk. Keďže som akademická sochárka, tak väčšinou to boli sochy, kresby. A vystavovať šperk je náročné za prvé v tom, že je to vlastne malé, takže nedokážete zaplniť naraz veľký priestor. A druhý dôvod bol ten, že vlastne osobne sa už dlhšie poznám aj s Veronikou, aj s pani Luciou. A sadli sme si po tej osobnej a tvorivej stránke. Tu môžeme vidieť tú keramiku od Veroniky Sarvašovej. Veronika rada pracuje s takými rastlinnými a zvieracími motívmi. A je to vlastne taká škrabaná keramika, je to vlastne niečo ako z grafito. V tom je to veľmi zaujímavé, také pútavé a originálne. Potom vlastne vidíme tú modrotlač, ktorú pani Lucia Dovalová vypracovala, dá sa povedať, od nuly, lebo ona vlastne je pôvodne učiteľ chemie. Takže ona vlastne spolu aj so svojimi žiačkami z chemického krúžku Kremik vypracovala tie chemické postupy, ako vlastne zafarbiť veci touto starou tradičnou metodou. No a vlastne potom môžete vidieť aj strieborné šperky z mojej dielne. A sú to vlastne šperky, ktoré sa snažia o taký ten sochársky prístup, aby to vlastne boli také zmenšené sochy. Mám rada také geometrické motívy. Výstava s názvom 3 v 1 potrvá až do 15. novembra.